Vítajte priatelia pri ďalšej z krátkych cestovateľských epizód na podcaste Ríše vo vnútri Zeme. Ak sú medzi vami fanúšikovia rumunského autora Radu Sinamara, verím, že toto video vám urobí radosť. Pozrieme sa na niektoré miesta v Rumunsku, ktoré sú zmieňované v jeho knihách a tiež v komentároch jeho anglického vydavateľa Petera Moona. Navštívili sme niektoré z jaskýň v oblasti menom Čoklovina, starobilé ruiny dátskeho mesta Sarmisegetusa a aj mytické pohorie Šureanu. Začneme výletom do podzemia. Čo poviete? Hlboko v horách Transylvánie sa nachádza niekoľko jaskýň, ktoré zmieňuje Peter Moon vo svojich komentároch ku knihám Radu Sinamara, vo videách na YouTube aj vo svojom newsletteri Montauk Pulse. Doktor David Anderson, ktorý sa venuje výskumu cestovania v čase, mu zdelil, že práve v jaskyni Čoklovina sa v minulosti udial zvláštny jav, na ktorý poukazuje prítomnosť neobvyklých druhov minerálov. Popisuje ho ako uvoľnenie mimoriadne silného energetického výboja ovplyvňujúceho časopriestor, ktorý mohol byť vyvolaný technológiou určenou na cestovanie v čase. Pre bližšie pochopenie toho, o čo sa tu jedná, je asi potrebné viac si preštudovať diela tohto autora. Táto jaskyňa mala každopádne aj iné mystické rozmery, ktoré do určitej miery odhalili archeologické nálezy. V blízkom okolí jaskyne Čoklovina je viacero vstupov do podzemia a v širšej oblasti je údajne až 17 jaskyň. Nad veľkou jaskyňou sa nachádzajú dva výraznejšie vstupy. Oba boli v čase našej návštevy uzavreté. Tento tunel bol umelo vykopaný za vlády Čaučeska za účelom ťažby netopierieho guána. Na konci tunela, ktorý v súčasnosti uzatvárajú mreže, sú malé kovové zamknuté dvierka a na vstup je potrebné povolenie. Nachádza sa tam tzv. Suchá jaskyňa, kde sa vyskytujú spomínané neobvyklé minerály, ale aj pozostatky kostí. Niektoré kosti, ktoré sa tu okrem zvieracích našli, údajne patrili obrom. Druhý otvor je tiež zaujímavý. Podľa pozostatku kamennej steny bol zrejme v minulosti zamurovaný, no teraz je uzavretý až o kúsok ďalej. Zvláštne je, že vyzerá byť zapečatený z vnútornej strany. Je možné, že je to dielom podzemnej civilizácie, o akých v Rumunsku kolujú príbehy? Skalnú stenu sme pozorne preskúmali, no nedalo sa nahliadnuť ďalej. Vchod však naozaj vyzeral byť zapečatený zvnútra, ako by ukrýval svet, ktorý nemal byť prístupný ľuďom. Na skalnej stene boli viaceré otvory, ktoré boli buď zakryté, alebo tak malé, že sa nimi nedalo prejsť. Podľa mapy, ktorú si neskôr ukážeme, však zrejme viedli do dutín nižšie položenej jaskyne. Prejdime teraz k hlavnej, veľkej, tzv. Mokrej jaskyni, ktorá je skutočne nádhernou prírodnou lokalitou. Vyviera v nej rieka, ktorá tečie niektorými jej časťami. Jaskyňa je omnoho väčšia, než som si z fotografií predstavovala. Prišli sme sem koncom septembra a výška hladiny vody nám umožňovala prechod ďalej dovnútra. Nemali sme žiadne zvláštne vybavenie, okrem čeloviek, no nepremokavé topánky by sa nám na túto návštevu určite hodili. V tejto jaskyni bolo nájdené množstvo korálok zo skla, jantáru a minerálov, ako aj mnohé obetné dary z kovu, keramiky a tiež pozostatky zvierat. Podľa niektorých teórií tu bol kedysi podzemný chrám, v ktorom sa uctievali nymfy, teda ženské vodné božstvá. Jaskyňa je dodnes krásne živá a silná. Na viacerých miestach sme sa zastavili, neistí, či sa dá dostať ďalej, no vždy sme našli cestu a správne kamene, na ktoré bolo potrebné sa postaviť. Ako by nás jaskyňa skúšala a ukazovala nám vždy nové čarovné priestory, hneď ako sme našli odvahu a cestu, ako ísť ďalej. V jej pokojnej, hlbokej tme bolo počuť len hukot vody. Prechádzali sme proti prúdu tečúcej podzemnej rieky. Nechám vás na chvíľu vnímať jej atmosféru.
Postupne sme prešli do rozľahlejšej časti, kde na nás čakalo prekvapenie. Kovové rebríky len pre odvážnych. Nazreli sme ďalej, no čas už bol pokročilý, tak sme sa vydali späť. Neskôr som zistila, že ďalej sa nachádzajú ďalšie zaujímavé priestory a kvapľová výzdoba. Na mape jaskyne je viditeľné jej rozostavenie aj umelo vytvorený tunel na ťažbu guána. Druhý tunel, ktorý je uzavretý zvnútra, zrejme nemá nijak mysteriózny pôvod a možno je jednoducho tiež napojený na tento jaskinný systém. Poďme sa však pozrieť na ďalšie magické miesto v Rumunsku, ktoré sa spomína v knihách Radu Cinamara. Je to Sarmisegetusa Regia, prastaré sídlo kultúry Dákov, ktoré bolo určitý čas ich hlavným mestom. Potom sa ho v 2. storočí nášho letopočtu zmocnili Rimania, ktorí ho využívali ako vojenskú základňu. Zaujímavá je predovšetkým posvätná zóna, na ktorej stáli chrámy. Niektoré boli kruhové, iné obdĺžnikové s radmi stĺpov vo vnútri. Na YouTube sa dajú nájsť virtuálne vizualizácie vtedajšej podoby mesta. Predpokladá sa, že tu bol uctievaný dátsky boh menom Zalmoxis. Toto miesto bolo dlho ukryté v hlbokých lesoch a archeologický výskum tu začal až v 20. storočí. Po nájdení niekoľkých vzácnych artefaktov sa sem začali hrnúť hľadači pokladov, o ktorých na tomto území existovali legendy. V roku 1999 bola Sarmisegetusa vyhlásená za svetové dedičstvo UNESCO. Keď som toto miesto navštívila, pôsobilo na mňa ako dôležité centrum pre znovu sa prebúdzajúcu rumunskú kultúrnu a duchovnú identitu. Mnohí ľudia sem chodia meditovať alebo robiť energetickú prácu, a to úplne otvorene, ako by to tam nikomu neprišlo zvláštne. Miesto sme navštívili na jesennú rovnodennosť a cestou von sme zdravili sympatickú pohanskú skupinu, ktorá tam evidentne išla robiť obrad. Na tomto mieste sa niečo utvára. Možno návrat ku koreňom, možno hlbšie prepojenie sa s krajinou a jej posvetnosťou. Posledné mystické miesto, alebo skôr celá široká oblasť, ktorú vám chcem ukázať, je pohorie Šureanu. Podľa knihy Tajný pergamen od Radu Cinamara sa práve tu nachádza údolie zlatých trónov, ktoré v podzemí údajne objavil profesor Konstantín. Názov Šureanu údajne pôvodne znel Surea, čo odkazuje na boha slnka menom Súria, ktorý sa dochoval v hinduizme. Po týchto krásnych vrchoch by sa dalo putovať do nekonečna. Trochu mi pripomínali hrebeňovku na našej kráľovej studni. Koniec koncov patria k telu jedného karpatského draka. Pozdravujem vás a teším sa na ďalšie stretnutie na podcaste Ríše vo vnútri Zeme.